Ahojte, som Richard, pracujem pre Alain Delon a dnes som vám prišiel ukázať moje 3 obľúbené kúsky z tohtoročnej letnej kolekcie. Ako prvé som si vybral toto tričko. Toto tričko má fantastický materiál, je veľmi prúžne, ale zároveň veľmi príjemné na nosenie, a to hlavne preto, že okrem bavlny je v ňom aj drobná prímes odvabu, čo znamená, že to tričko nielen skvelo vyzerá, ale aj fantastický pocit na tele dodáva. Zároveň má aj v sebe trochu spandexu, čo znamená, že je prúžne a netreba ho žehliť, takže aj bez údržbov. Tak druhú vec, ktorú som pre vás vybral, sú tieto letné nohavice. Ja nerád nosím krátke nohavice aj v lete a práve preto, keď si kupujem bavlnené nohavice, tak musia byť priedušné a ľahké. A tu tieto navyše majú okrem bavlny aj prímes lanu, čo znamená, že ich môžem nosiť aj keď je viac ako 30 stupňov vonku a nemám pocit, že mám na sebe niečo, čo je ťažké, nepriedušné a v čom sa potím. No a ako posledné som vybral toto sako. Aj v horúcom lete niekedy musíte mať na sebe sako, či už idete na pracovné stretnutie alebo niekam večer si idete sadnúť a chcete mať niečo elegantnejšie na sebe. A práve pri letných sakách sa dívam na to, aby boli čo najpriedušnejšie a aby boli čo najľahšie. A práve toto sako je úplne skvelé, pretože má veľmi priedušný materiál, ktorý dýchá, ktorý nie je ťažký a hlavne je len polopočité. To znamená, že nemáte tam tú extra vrstvu počívky, ktorá by vás izolovala od toho chladenia, a to je na tom saku absolútne skvelé. Tak a toto je môj výber top letných vecí, ktoré u nás teraz nájdete.